Poslanec Hlasu Igor Šimko v tých najväčších horúčavách tohto leta tvrdo zareagoval na potrebu nového vodného zdroja na pitné účely pre ľudí žijúcich na Slovensku. Ako člen Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre pôdohospodárstvo a životné prostredie si dovolím pre mňa ako človeka z regiónu Východu zásadnú reakciu. Progresívne Slovensko, poslanec Sabo v TA3, spochybňuje potreby vytvorenia nových vodárenských zdrojov, dostatku pitnej vody pre Slovákov. Podmienuje to hodnotou za peniaze. Áno, bohužiaľ čítate správne. V prístupe k pitnej vode nemôžeme rozdeľovať medzi tým, či sa im to pri výstavbe finančne oplatí, ako pri cestách. Ale medzi tým, či budeme alebo nebudeme mať dostatok pitnej vody, zásadnej tekutiny dôležitej pre život ľudí na Slovensku. Ak budeme pred rozhodnutím, či podporiť alebo nepodporiť výstavbu nového zdroja pitnej vody, nemáme pri tom čo ekonomicky rozmýšľať. To za nás vyrieši štátny úrad pre reguláciu sieťových odvetví pri cene za meter kubický pre občana, ktorý sa zodpovedá Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre hospodárske záležitosti, kde som členom. Ak takýto projekt nového vodného zdroja prejde odborným posúdením a štátnym záujmom pre ľudí, nie je o čom polemizovať, pretože z môjho pohľadu je to mimoriadne strategická investícia pre štát. V Bratislave majú žitný ostrov, oni rozdiel nepocítia, my na východnom Slovensku a ľudia v regiónoch potrebujú mať o desiatky rokov istotu, že bude vody dostatok. Košičania, obyvatelia druhej najväčšieho mesta na Slovensku, si na to spomínajú, keď tiekla pitná voda iba niekoľko hodín denne. Toto sa v 21. storočí pri dnešných technických a finančných možnostiach štátu nesmie opakovať. Nezabudnite sledovať kanál Politický rozmer pre viac informácií a podrobné analýzy aktuálnych politických udalostí.